Čaute, tu je Lizia, vítam vás u svojho nového videa, ktorým budú rýchle ľahké recepty. Ako prvý recept budú ovocné poháre s bielým jogurtom a ovocím. Takže prvou prísadou bude určite biely jogurt, samozrejme nesladený. Ďalej ovocie, mám tu mrazené ovocie, jahody a broskyne, ktoré sú síce nakladané, ale to je úplne v poriadku. A ďalej tu mám cereálny topping. To je úplne všetko, môžeme ísť na to. Do pripravených pohárov si na spodok dáme biely jogurt. Dáme si ho tam toľko, koľko chceme. Ja som si ho tam dala veľa, pretože tento biely jogurt mám skutočne rada. A veľmi mi chutí. Ako následujúce tam dáme mrazené ovocie. Aby ste neboli prekvapení, vo videu ukazujem prípravu iba jedného pohára, pretože ostatné by mi zabrali troška viacej času. Inak je to strašne rýchlo na urobenie a ja som to tiež mala ostatné poháre veľmi rýchlo hotové, takže ono to trvá takých najmenej 10 minút, určite nie viacej. Samozrejme znova tam dáte po ovoci biely jogurt, následne som tam dala medzi to cereálny topping, znova biely jogurt. Ako vidíte znova ovocie, opätovne biely jogurt. A na vrch som dala cereálny topping. Samozrejme každý nech si to urobí podľa seba, podľa vlastnej chuti. A takto vyzerá hotový pohár. A teraz samozrejme vám ukážem ostatné poháre. Tu máte ten, ktorý som už pripravovala vo videu. Ďalší je broskyňový, kde máte len biely jogurt broskyne. A tu máte znova biely jogurt jahody, navrch je cereálny topping. A potom tu mám mix čerstvých jahod a mrazeného ovocia, s tým, že jahody mám na vrchu. A to je všetko. A takto ich tu máte a už si na nich môžete iba pochutnať. Ako ďalší recept tu máme limonády. Sú to hlavne letné limonády, ktoré máte rýchlo hotové a nezaberú vám vôbec žiaden čas. Budú tu dve, jedna citronová a jahodová. Ako si môžete všimnúť, citronovú už mám dávno hotovú, pretože ju v poslednej dobe pijem veľmi často. Recept je veľmi jednoduchý, ako aj príprava. Stačí vám citrón a voda. Narežete si citrón na maličké kúsky, dáte to do fľaše a zalejte vodou. Hodíte do chladničky, aby sa vám to poradne vychladilo, aby ste to mali studené, aby vás to mohlo hlavne osviežiť. A asi taká rýchla príprava je. Ako vidíte, v jednom poháre už tú limonádu pripravenú mám. Druhý pohár to bude na jahodovú limonádu, ktorej postup vám ukážem, ktorý vôbec tiež nie je ťažký. A samozrejme, ako si môžete takisto aj všimnúť, tak mám tam aj ľad, ktorý do tej limonády dáme, pretože aj keď je to vychladená limonáda z chladničky, tak ako vidíte, pripravíme si jahody. Nakrájame si ich na kolečka, čo myslím, že vôbec nie je nič ťažké. Samozrejme takisto jahod si tam dajte podľa uváženia, niekto môže mať rád tých jahod menej, niekto ich môže mať rád viacej, skutočne je to podľa vlastnej chuti. Ja osobne, mne nestačili 4 jahody, tak som si pridala ešte ďalšiu 5. Keď ich máme všetky narezané, hodíme ich iba do pripraveného pohára a zalejeme potom vodou. Samozrejme pohár nedáme úplne do plná. Zavrieme a dáme do chladničky na vychladenie. Ako vidíte, tu sú pripravené limonády, do ktorých som predsa len pridala trošku ľadu, dala som tam tuším 6
kostiek, takže aby to bolo ešte viacej vychladené. Potom už iba poháre zatvoríme a máme veľmi rýchle a veľmi chutné limonády. Ako posledný recept tu bude biely jogurt s mrazeným ovocím, ktorý ale vôbec nie je ťažký na prípravu a trvá to asi 5 minút. Samozrejme, pokiaľ by vás niekoho zaujímalo, čo vlastne používam za jogurt, tak je to Greek Style Natural jogurt z Lidlu. Myslím, že je k dostaniu aj na Slovensku a v Česku, aspoň ja som ho tam kupovala, takže hádam tam ešte bude prehošom, ak by bol s nejakým iným obalom, aký máme tu my v Anglicku, ale myslím, že nie, takže uvidíme. Keď tak mi napíše, či je v inom obale, ako si ja pamätám. A samozrejme máte to veľmi jednoduché, dáte si koľko bieleho jogurtu chcete do misky, potom si tam dáte ovocie, zamiešate si to, že ešte troška pridáte toho jogurtu, pokiaľ vám to nestačilo. A ja som si tam dala dokonca aj cereálny topping a takisto to potom neskôr do toho zamiešala. Takisto cereálny topping je z Lidlu, a ako si môžete vidieť ten obal. Neviem, či je k dostaní na Slovensku, prípadne v Česku, ja osobne som ho tam nikdy nevidela, takže pokiaľ tam nebude, tak pardon. Toto boli rýchle a ľahké recepty. Pokiaľ sa vám nejaký recept páčil, budem veľmi rada, pokiaľ mi to napíšete do komentárov, prípadne na moju facebookovú page mi pošlete nejaké fotky vami pripravených mojich receptov. Budem veľmi, veľmi rada a takisto budem rada za každý like, za každý dislike, prípadne share a samozrejme budem veľmi, veľmi rada za každý komentár. Čaute!